Dneska budeme hrať s Memdevom SCP Containment Breach. Je to hororová hra. Ešte som to ani nezačal hrať a už tu vrískam. Memdev, ty si jama tým, že aké pleca široké. A ty si čierny. Ja som jaký? Ty si, no tak, ty vyzeráš, ako keby si nás dvoch išiel dobiť. To dobre chodia, tí tipci. Že? Dobre. Nerob! Poďme hneď. Čo mám robiť? Poď hneď! Poď von, poď von! Poď von, utíkaj, utíkaj! Kde sme? Nevidím nič! Pomôcť! Nevidím! Dobre, tam nejdem. A počkaj, ja mám na hen toho kúkať, či nemám ale na kúkať? No, máš na ňo kúkať, ale my tam musíme prejsť. Poď toho za mnou, poďte za mnou, nechoď tam, nechoď tam, nechoď nemu. Aha, tam je typek, že so zbraňou. No, áno. Ale to sa nemalo toto stať ináč, hej? Ten typek mal umreť. My musíme nájsť karty. Sem nemôžeme ísť dole? Sú tu mŕtvolky nejaké. Veľaký, oni tu sú. Peňaženka a peňažky. Čo je v tej peňaženke? Pozri sa, čo je v tej peňaženke. Otoč sa naspäť. Čo je? Za nami! Čo za nami? Ja som sa otočil a za mnou bol ten... O, nie, poď preč! Dobre. Na druhú stranu. A to čo bolo za mačku? A ten macko, keď k vám príde, začne naťahovať ušiska a začne robiť taký zvuk a ťa to zabije. Ja proč idem okolo neho? Čo robíš? Idem aj ja. Žijeme. Poďte sem. Robí zvuky. Ty ko... Nevidím. Ne. Kľud, Memdev, kľud. Kľud. Ja som nejakom onom. No a teraz vydrž, nehaj ma tu. Ale dobre, ale počúvajte vy dvaja dementi, však sa ukludnite, lebo my nevieme ani kam bežíme, kur... len tu vrieskate, jak je... a kde sme? Mňa vcúcol koberec. Typek, pozor! Kam si skočil? Ja som v nejakej skurnej hale, ja som sa prepadol... Ty ho tam! Čo ja tu mám robiť tam? Tak poď za nami. Kamarát, tak mi sa také veci dejú teraz, že normálne sa dogrcám asi. My sme išli za tebou. Mám nejakého uja. On je ku mne. To je tento. Pomoc! On je sem? Čo ja tu? Pozor, tam hore, vidíš ho tam? Pozri, aj na ňom. Kde? Nevidím ho. Tam hore, v tej oči, tam. Ja tu behám, doľava ma to krúti. A mi tu blikajú nejaké ksichty skúry. Ja ho nevidím, chápeš, že? Čupni si. Aha. Toto, čo tu sú nejaké oné stavby? Už, vidíš to hore? Čo? Ty kok... Vlaky draci sú tu. Som mŕtvy. A vy ste, vy... Poď. Ne. Dobre. Pozeráme sa na neho. Ale počkaj. Poď. Light testing chamber. To by malo ísť, pozor. Počkaj. Tou jednotkovou kartou, ne? Áno. Tu je dvojková. A ty čo máš v ruke tú baterku, Memdev, na čo? Jakú baterku? Však máš v ruke baterku. To čo bolo? Nejaká myš vyjebná, alebo čo? Nechte v rohu. To čo bolo? Pomoc! Chlapci, ja som aj dosraný. Mám tu, môžeme si tu upgradenúť karty. Let's go. No, super. Ja mám, že... Máme... Oného, kráľa tu má masterkartu. Tak to ti je, že máme masterkartu a kráľa listového. Prečo to... Vy to máte tiež po taliansky? Čo? Ja to mám, že Aspero, Grosso, Fino a Mutifino. Nie. Mutifino. No. Pozor, voláky oni, černý ujo. Jaký? Pozor, head, kde? Bežte. Bežte. Hello there. Bežte. Ideme preč, máme trojkové karty. Neviem bežať, voláko. Otočte sa. Voláky, kam? Kde ide ujo? Len tu čakaj. Ale čo, ja nikoho nevidím. Otoč sa. Čo? Už ho vidím. To je ten oný witch doktor. Áno. Ale však on ide za mnou rukou, ne? Pozri, aňho. Čo tu oni ma tu chňapa cez ten stolík? A dobre, ale a jak, akože, a čo teraz? No, ak na sebe. Pozeraj. Choď. Ale však... Ne, zem. A však nech odíde! Aaaa! Pomoc! Čo to? Ale on kráča za nami! Poď! Dobre, no, poďme sem. A to je čo, SCP 012? Pozor, doktor, za vami, doktor.
to a teraz čo, akože máme utekať cez celú mapu naspäť, alebo čo? Tak sa mu schovajme sem, ne? Kde si? Kde ste vy? Ty kokos, ďal lakol. Dobre, ideme, ne? Ja však on sa despavnul, poď, ideme. Doktor! Ojojoj, není dobre. Poď, poď, poď. Nemám stamina! Ani ja, poď, bež, bež, bež. A zatvor sa, poď, zatvor sa, zatvor sa. Jak sa natvorí, pohraď ho! Dobre, poď, poď, poď. Chlapci, ja som pýtel nejaký... Do p***, tá ona arašidová kokoňa. Slepý som. Do p***. Ojojoj! Kurva. Som nejakom onom, nejakom helikoptére, či čo? To oni. Také helikoptére je b***a. Elevátore. Tu. Čo sa deje? Neviem. Vypla sa nedaj. Prečo sa vypla, ja som nejakom onom. Áno, ty si vypol. Ty si vypol. A teraz ja sa vám jak za teho dostane, čekaj, nevidím. Nevidím ani ja. Dobre, Xperia, ty si kde z toho výťahu si... Ja som nejakých zombíkoch. Kde si, ale i... Absolutne neviem. Z toho výťahu si kam išiel? Fúčová mi je... To čo sa mi tu stalo? Mi praská žila v mozgu. Čo ti jebe? Vyťahol z výťahu, kámo. Meter od mňa bol, koko. Umel som čuchol k palcom, ty. Doktor. Je pijem! Bože, pijem! Ešte ma až dokola. Lebo sa ho bojím, ne? Aj, dobre, kúkajte na ňo. Kopte mu do ryti, ja. Blikám teraz ja. Blikám ja. Dobre, ja pozerám. Ja sa to otvoriť, tu p***. Otvoj to. Poďme hej, dobre. Nebudem tu ani chvíľu. Počkaj! Áno. K***a! Vy môžete povedať, že tam je grilovačka. Oni, pozor. Pozor. Čo ti je zle? No, nebudem to robiť, čo keď zomrem, rozbijem to vám. Čakáme ťa tu. Oni ma tu naháňajú voláky, doktory a také. Čo ja tu? Budem robiť bazmek. Zabijem elektrikého, všetko čo tu je. Áno, tu je oni, ten oni, oriešok, tu je ma. Zabije ma! Pomôcť ľudia, haló! Poď, to dáš. Nemôžem tu, to p***. Pozor na tú skú***** bránu. Chodiaci oni, ka cementový orech, tak ja neviem. Ja ti idem naproti. Nechodím na to, zase ne, dobre, sám, tak nejdem. Poď naspäť. Dobre, nejdem. Nechajte ma ísť prvého, mám tam prsteň, dobre, nie. Isto, poď sem, ty grabavý, špatný, nepríjemný chuj. No ale myslím, že ho musíme ísť, ne? Ja, tak poď na ňo, hola. Čekuj, ak ide po krku. Tak on poď. Je jak Leon. Poď. Zatvor, darie mu to trvá, kým otvorí. Aha, tu je voláky oný, mŕtvy ujo. Dobrý deň. Nejak je moc kľud, chalani. Mhm. No. Ochu, prú, všetci naraz, dobrý, čo by som bol. Nečudoval by som sa. 0-0-8, našli sme to! Let's go. Dobre, zatvor. Pozor, nechod tam, poď sem a zatvoríme to. Astronaut. A však tade to vieš prejsť, ty gumimen. Nechod tam, nemôžeš tam ísť. Mem dev. Poď sem. Hajde. Takto, vojdi a hento si zapni. Ja je dobré. Nemám hazmat, sú tuto, dýcham voláky, oni, vesmírny plyn. Zatvoril som to. Nie, ty si ma zatvoril. Aha. Neboj, všetko v pohode, všetko dobre. V pohode. Pohoda. Dobre, a urobil zatvoril si to? Áno, urobil som to, zatvoriť to treba. No. Teraz to treba zatvoriť. No, nejde to zatvoriť. Štyrku tam je p***a, kto. Nejde to. Musí. Dobre. A let's go, môžeme ísť do entrance. Otvor to. Poďme domov, ja už nesem byť. Peťku potrebujeme. A skade mám? No ale... No hovorím, čo? Že sme sa stratili do p***. My musíme prejsť cez tú 049, áno, čo? My musíme prejsť cez neho. Mhm. Keď sa dostali naspäť. Ten výťah naberie úplne. Dobre, tak ja si potom zase dám... Ja si dám tu ten ring. A zase pojem prvý. Ja ho nalakám na seba, vy pojďte za mnou. Ale počúvaj. Ale poďme. Ja pôjdem o chvíľu. Poďte rýchlo. Ale nebo... tam dole bude doktor, chlapci. Nevadí, dobre, dýšeme ho. Dobre, ja si dám ten ring na seba. Ja ledva dýcham, krývam. Zapni to. Dobre, mám na sebe ring. Kámo,
potrebujem morfín, ale začal zvonem. Oni... Choď. Nemôžeme ísť cez neho. Ten týpek ja tu kamo v wrestlingu je, chápeš? Áno. Ja to neviem to zrobiť. On nás chytí jednou rukou a všetky nás troch zabije naraz. Lebo on je oni.